Pixfera Sirius S650D ako Dual je model, ktorý rieši tú asi najzásadnejšiu dilemu pri výbere termovízie. Namiesto toho, aby ste si museli vyberať medzi širokým záberom a veľkým dosahom, dostanete oboje v jednom zariadení. Používa 640 pixelový senzor, ktorý zachytáva veľké množstvo detailov, ale súčasne má dve šošovky, 25 mm a 50 mm, medzi ktorými sa dá ľahko prepínať podľa situácie. Nejedná sa pritom o digitálny zoom, ktorý by zhoršoval kvalitu obrazu, ale pri obidvoch šošovkách máte stále plný optický výkon. V praxi to znamená, že s 25 mm šošovkou máte široký prehľad a rýchlo nájdete zver aj v lese alebo na krátku vzdialenosť. Na 100 metrov vidíte približne 30 metrov široký záber, takže orientácia je veľmi prirodzená a jednoduchá, zver nemusíte dlho okolo seba hľadať. Keď ale potrebujete vidieť detaily na väčšiu vzdialenosť, prepnete sa na 50 mm šošovku a dostanete úplne iný obraz. Dosah, na aký dokážete rozpoznať objekt veľkosti človeka, je až 2600 metrov, čiže pri pozorovaní na vzdialenosti niekoľko 100 metrov dokážete rozoznať veľké množstvo detailov, vidíte siluetu, dokážete určovať pohlavie zvierat, ich kondíciu a mnoho ďalších informácií. Prepínanie medzi šošovkami je pritom rýchle, intuitívne a hlavne nevydáva žiadny zvuk, čiže si pozorované zvieratá nevyplašíte a dá sa tak používať priamo v teréne bez nejakého veľkého zdržania alebo komplikácie. Vďaka tomu je to veľmi univerzálna termovízia, ktorá zvládne pozorovanie v lese aj na otvorenom teréne bez toho, aby ste museli robiť akékoľvek kompromisy. No a samozrejme je tam aj zvýšená cenovka, čo môže byť pre mnohých rozhodujúci faktor. Duálna šošovka zároveň prináša trošku väčšiu komplexnosť toho celkového ovládania, ktorá nemusí byť ideálna pre úplného začiatočníka. My sme ale mali celkový dojem z jej používania veľmi pozitívny. Je to jednoducho termovízia, ktorú si zoberete kedykoľvek, kamkoľvek, aj keď neviete, čo vás presne čaká a nemusíte pri tom rozmýšľať, či ste si zobrali správny model.